Ahojte. V tomto videu sa pozrieme trošku na situáciu ohľadne virtuálnych registračných pokladní, ďalej už len VRPčiek a dostaneme sa až k tomu, ako celkom solídne aj v nejakom bežnom obchode, kde chodia ľudia, blokovať za hlúpých 20 eur. Moja situácia, ktorá ma dohnala k riešeniu tohto všetkého, bola taká, že mám dve takéto pokladne, ktoré mi budú na figu. Jedna z nich má asi rok a mesiac, takže som predpokladal, že teda mi ju vymenia alebo teda prerobia nejako softvérovo, neviem ako, keďže už asi vtedy vedeli, že niečo bude, za trebárs 30 eur alebo 50. Dostal som ponuku na prerobenie jednej za 200 eur, takže s nimi už spolupracovať nebudem. Ak chcete blokovať cez tú VRPčku, musíte to na niečom tlačiť. Pre ľudí, ktorí veľa neblokujú, je celkom v pohode tlačiť si to na normálnej A4-kovej tlačiarni. Vtedy vám z toho vyjde niečo takéto. V normálnom obchode, kde ale ľudia trebárs niekedy aj stoja v rade, používať normálnu tlačiareň je dosť nepraktické, keďže aj keď máte rýchlu tlačiareň, ktorá tlačí trebárs jednu stránku za sekundu alebo za dve, tak to vytlačenie tej prvej strany, ak je ona práve uspatá, trvá možno aj pol minúty. A pol minúty čakať pre ľudí na blok, to je veľa. Finančná správa na svojich stránkach oficiálne podporuje 4 tlačiarne bločkov. Tuto začína byť zaujímavé. Našiel som si najprv prvú na internete, tu som nenašiel nikde skladom. Tak som išiel na druhú, tá sa volá Star Micronix SMT 300 asi L, pomlčka bla bla bla. A táto tlačiareň stojí 420 eur. Tak na to sa asi tiež vykašleme, lebo tadiaľ cesta nevedie. Keďže som si kúpil túto tlačiareň, radšej, z AliExpressu, za 25 eur. Aj s poštovným, z AliExpressu. Hej, veď to musí fungovať predsa. Link na AliExpresse nájdete pod videom. Prípadne niečo podobné sa dá zohnať aj na Slovensku, ak to teda nechcete z Číny, za 50 eur. To je tiež baterkové a funguje to aj cez Bluetooth. Kupoval som radšej takú, aby som vedel vyskúšať viac variant. Aj slovenský link nájdete pod videom. V linkoch nájdete aj iné tlačiarne. Táto je malá a ľahká a keď mám z nej vlastne odtrhnúť blok, tak by som ju zdvihol aj s blokom, takže musím používať dve ruky oproti stolnej tlačiarni, ktorá je ťažšia a drží na mieste. V mobilnej aplikácii máte možnosť tlačiť priamo na bločkovú tlačiareň, avšak iba na tie 4 podporované, ktoré sú príliš drahé. Druhá možnosť je tlačiť ako keby na klasickej stolnej tlačiarni, čiže vám to vytvára stránky, kde najmenšiu si viete nastaviť A6. Taká istá situácia je aj keď chcete tlačiť z počítača, keďže tam vlastne tá internetová stránka vôbec nepredpokladá, že by ste mohli tlačiť na takejto tlačiarni. Tu narazíme na ten problém, že keď vytvoríme blok A6 a vytlačíme ho na tlačiarni, ktorá tlačí na kotúčik 58 mm, pričom potlačených je možno tak 4 cm, tak nám vyjde niečo takéto. Čo je tak maličké a nečitateľné, že to je jednoznačne nepoužiteľné. Tento výstup z virtuálnej registračnej pokladnice prinútime, aby vyzeral trochu ináč, teda hlavne ak mal väčšie písmo, práve tým, že prestavíme minimálne nepoužívané písmo v internetovom prehliadači. Je preto lepšie, ak na tlač bločkov budete používať iný prehliadač ako na bežné sledovanie internetu, keďže aj ostatné stránky vlastne môžu byť zasiahnuté touto zmenou písma a môžu sa zobrazovať nesprávne. Najprv som začal s Google Chromom, kde som sa z tohto bločku dostal na tento. Ten už je celkom použiteľný, vlastne výška písma je 1,8 mm. Takže v Google Chrome stačí ísť do nastavení, potom tu máme prispôsobiť písma a vlastne nastavujeme minimálnu veľkosť písma. Na 15
blok sa bude aktuálne tlačiť príliš veľký a nebude sa nám vlastne zmestiť. Čiže tu nám chýbajú prvé písmená a chýbajú nám asi 3-4 znaky na konci. Preto musíme v dialogovom okne Chromu, keď už ideme tlačiť, vlastne si dať ďalšie nastavenia a tam prispôsobiť veľkosť. U mňa to vychádzalo pri 54%. Takže s QR kódom to bude vyzerať zhruba takto. Naozaj treba si to skúsiť, možno, že vám vyjde nejaký blok, na ktorom QR kód nebude úplne celý. Vtedy sa treba pohrať buď s veľkosťou textu, ak možno máte väčší názov firmy alebo adresu, keďže ten QR kód je hneď vedľa toho. Dobre, takže sem sme sa dostali a teraz sa môžeme pozrieť na Mozilu, keďže Mozilla má tú výhodu, že tam môžete nastaviť aj písmo, ktoré sa má používať. Nainštalujeme si stlačiareň z CD, ktoré bolo dodané v krabici. Väčšinou je tam ten istý driver, aspoň teda čo som zistil aj od slovenských dodávateľov. Čo som mal v ruke tlačiarničku, tak úplne to isté mali na CD. Driver sa inštaluje jednoducho klikaním OK, install. Tak, teraz sa dostaneme na nejaké okienko, ktoré chce vlastne zistiť, kde tá tlačiareň je pripojená. Tak ju niekam pripojíme a dáme USB port check. Aha, select printer type. Čiže dáme si, že máme post 58, lebo 58 mm šírka. Tak, našlo nám to na USB 2 porte, tlačiarničku. Takže dáme setup, aj tak nainštalovať tento software. Fajn, hotovo, už sa nám zobrazili nejaké vlastnosti, takže tlačiareň je vlastne nainštalovaná. Nie je tu veľmi čo nastavovať. Potrebujeme nejaký font, ktorý by bol vhodný pre pokladňu, aj bol dobre čitateľný. Ja som si našiel taký font, volá sa Bebas Neue. Šup, hodím si ho do Google, hneď prvý link, tu je, stačí si tu rozkliknúť niektorý z fontových súborov, dať inštalovať a hotovo. Reštartneme Mozilu a ideme na nejaký vystavený doklad. Kde som to bol, treba tu vytlačiť kópiu. Toto si ešte teraz zatiaľ xnem. A znovu možnosti. A už tu máme Bebas. Takže nastavíme ten. Musím ale v pokročilých. Toto najmenšie písmo dáme na 18. Pozrieme sa. Takže musíme si nastaviť, aby nám nerozťahovalo stránku tak ďaleko, lebo je až za tlačenou oblasťou. Dáme si tlačiť, ale nie cez túto malú ikonku v rohu, ale cez tieto tri čiarky. Nastavíme si mierku, skúsime 60. Tlačiť. Fajn. Mám celkom veľké písmo a vyskúšame dať nový doklad, pokladničný doklad. Čiže teraz idem na ostro blokovať. Niečo si nablokujem. Pridať položku. Dobre, vytvoríme. Máme tlačiť. Skúsim ho dať tlačiť tak, ako je. Už má aj QR kód. A je úplne v pohode. Ale myslím, že by sa zmestilo aj ešte väčšie písmo teraz, keďže vlastne najdlhší riadok, ktorý je ID dokladu, nie je úplne po koniec. Takže idem do možnosti, pokročilé a dám to na, dajme tomu 22, budem odvážny, to som bol asi už veľmi odvážny, lebo aj tu v náhľade sa nám ukáže, že vlastne QR kód je už vedľa tejto čiary a táto jeho časť by nebola vytlačená. Takže naspäť, pokročilé, minimálna veľkosť písma dáme 20.
Šup. A teraz sa nám to tam už pekne zmestí. Dáme tlačiť. OK. Tak. A mám doklad. Skúsime si ešte ten QR kód, či nám funguje, či nie je vlastne pri zväčšovaní, zmenšovaní nejako znefunkčnený. Na to je priamo na Google Play aplikácia Overdoklad, ktorá je priamo od finančnej správy. Takže si ho načítam. Načítalo mi ho a vlastne zobrazilo mi všetky údaje, ktoré sú na doklade. Keďže predsa len trošku obchádzame ten ich pôvodný formát, nám vznikla taká situácia, že keďže on si myslí, že tlačíme na A6 a niektoré veci sú na ďalšej strane, tak tu trošku koliduje označenie druhej strany s nejakým tým nezmyselným textom. To je vlastne ID dokladu, lebo na druhej stránke bloku, ak máte viacstránkový blok, je znova ID dokladu a je tam označené, že je to druhá strana z dokladu číslo, v tomto prípade 13. Ale keďže my to odozdávame ako jeden blok, ktorý takto človeku odtrhnete, tak to tiež nemôže nikomu vadiť. Pokiaľ si to takto rozchodíte, tak a vyberiete si niektorú tlačiareň v texte, ktorý je pod týmto videom, budú tam aj linky a ak si tam vyberiete treba 20 eurovú, tak za 20 eur môžete v pohode fungovať s virtuálnou registračnou pokladňou namiesto toho, aby ste dávali vlastne stovky eur buď do e-kasy alebo takisto stovky do tlačiarní, ktoré sú uspôsobené na to, aby tlačili z mobilu. Ešte si ukážeme super možnosť, ako môžete príjmať platby kartou, aj keď ich nepríjmate veľa a nechcete platiť žiadne mesačné poplatky. Takýto malý terminálik, volá sa SumUp a najväčšia jeho výhoda je, že zaň platíte iba vtedy, keď si ho kúpite. Cez link pod týmto videom si ho môžete kúpiť lacnejšie ako normálne na webe. Môžete si ho kúpiť za 27 eur a mať ho ako možnosť pre prípad, že trebárs príde zákazník a zhodou okolností nemá toľko peňazí a nechcete ho posielať, aby išiel hľadať bankomat. Strhávajú vám 1,95% z každej platby. Nie je to úplne málo, ale druhá najlacnejšia ponuka, ktorú som dostal, bola 1,3% z platieb a 15 eur mesačný poplatok. Keď si to ale prepočítame, tak ten rozdiel 0,65% nám robí to, že tento malý terminál je výhodnejší, až kým ľudia u vás nezaplatia kartou mesačne 2300 eur. Pri 2300 eurách a viac sa už oplatí mať iný, klasický väčší terminál od spoločnosti, kde platíte mesačné poplatky a máte nižšie percentá. Ukážem si, ako funguje. Je to iba takáto maličká krabička, ktorá spolupracuje s vašim mobilným telefónom. Táto krabička je vlastne zákazníková strana terminálu a vy svoju máte v mobilnej aplikácii. Dáme si ešte jedno celé nablokovanie zákazníka, aby ste videli, že to ide celkom v pohode a rýchlo. Otvorím si teda Mozilu, kde mám už otvorené VRP. Prihlasovacie údaje sú zapamätané. Nový pokladničný doklad. Zadávam tovary, on mi ponúka tie, ktoré zadávam najčastejšie. Dobre sa tu vyhľadáva. Oproti starej pokladni, kde sme museli si kľúčka pamätať, alebo respektíve mať k ním ťahák. Dám si množstvo, trebárs 4 veci, ktoré stoja 25 centov, pridať položku. Keď nič iné zákazník nechce, dám vytvoriť doklad, tlačiť. Šup, OK. Hotovo. Dáme si ešte platbu kartou. Pre začiatok si zobudím terminál, dám ho pred zákazníka. Vyťahnem si mobil. Vlastne otvorím si aplikáciu SumUp. Zadám do nej iba sumu. Dám zaplatiť. OK. Terminál je pripravený. Stačí priložiť kartu.
Tak, a platba prebehla. Tento terminál potvrdenia o zaplatení netlačí, takže sa vlastne spýta na to, kam chceme zákazníkovi tú platbu poslať. Môžeme mu to poslať buď na mail, alebo na vlastne telefónne číslo. V tomto prípade dáme len preskočiť, keďže zákazník to potvrdenie nepotrebuje. A hotovo. Platba prebehla. To je na toto video všetko. Ďakujem za sledovanie. Ak neskôr v diskusii zistíme niečo nové, niečo lepšie o písmach alebo o termináloch, tak tam bude nejaký ten textový update, takže určite sa treba pozrieť do článku pod videom. Nájdete tam aj všetky linky, ktoré potrebujete a minimálne tento terminál tadiaľ kúpite lacnejšie, ako keď budete len tak hľadať na ich stránke. Ďakujem za pozornosť.